Vieš, čo je najväčšia škoda? Že väčšina ľudí nikdy nespozná svoj skutočný potenciál. Nie preto, že by na to nemali, ale preto, že mu nikdy nedajú šancu rozvinúť. Tento podcast je miesto, kde spoločne hľadáme, čo v nás je a učíme sa to naplno využiť. Žiadne prázdne reči, ale reálne príbehy, myšlienky a praktické tipy, ktoré ti pomôžu tvoriť život podľa seba. Som Alex a ty práve počúvaš Nezomri s nevyužitým potenciálom. Predstav si situáciu. Je večer, práve si sa vrátila z práce unavená. Ráno si mala veľké plány. Nakúpila si zeleninu, ovocie, jogurty. Všetko si pekne uložila. Do spodných poličiek chladničky. Teraz stojíš v kuchyni, pozeráš sa do skrinky a čo vidíš? Čipsy. Hneď na očiach. A hoci vieš, že v chladničke máš pripravenú zdravú večeru, siahneš po čipsoch. Poznáš ten pocit? Nie si sama. Je to ako začarovaný kruh. Každý večer si sľubuješ, že zajtra to bude iné, ale situácia sa opakuje. A teraz ti poviem niečo dôležité. Nie je to preto, že by si bola slabá. Nie je to preto, že nemáš disciplínu. Je to preto, že tvoje prostredie práve vyhralo nad tvojou vôľou. Ako hovorí James Clear vo svojej knihe Atomové návyky, nie si to ty, kto zlyhal. Je to tvoj systém. Výskumy ukazujú, že až 90% našich každodenných rozhodnutí je ovplyvnených prostredím, nie našou silou vôle. Ahojte, vítam vás pri druhej epizóde tejto série. Minule sme hovorili o tom, prečo malé kroky prinášajú veľké výsledky. Dnes sa posunieme ďalej a rozoberieme niečo, čo často podceňujeme, ale má obrovský vplyv na náš každodenný život. Prostredie, v ktorom žijeme. A možno po dnešku zistíš, že kľúč k zmene nie je v silnejšej vôli, ale v lepšom nastavení tvojho prostredia. Tento objav zmenil životy tisícom ľudí a dnes zmení aj ten tvoj. Prostredie je ako neviditeľná ruka, ktorá nás vedie. Môže nám pomáhať alebo nás sabotovať. Ak je tvoje prostredie nastavené správne, dobré rozhodnutia sa stávajú jednoduché a prirodzené. Ak je nastavené zle, tak aj tie najlepšie úmysly často zlyhajú. Zamysli sa. Koľkokrát si povedala od zajtra začnem a potom ti prostredie okolo teba postavilo do cesty prekážky? Poznám príbeh Martiny, ktorá si kúpila drahý členský preukaz do fitka, ale nikdy tam nešla, pretože mala športovú tašku schovanú v skrini a fitko bolo na druhom konci mesta. Vedci z univerzity v Stanforde zistili fascinujúcu vec. Sila vôle funguje ako sval, presnejšie ako baterka. Ráno je nabitá, ale každým rozhodnutím, každou voľbou počas dňa sa pomaly vybíja. A keď príde večer, keď už nemáš energiu, vyhráva tá pohodlnejšia voľba. Poznáš to? Ráno si plná odhodlania, večer už nemáš silu odolať pokušeniu. Tento jav sa nazýva ego depletion, vyčerpanie vôle a je to jeden z najlepšie zdokumentovaných javov v psychológii. Ale prostredie? To funguje non-stop. Je tam stále 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Je tichým režisérom každého tvojho rozhodnutia. A to je dôvod, prečo ľudia, ktorí zlyhávajú pri nových návykoch, často nemajú problém s disciplínou, ale s dizajnom prostredia. Mala som kamošku Zuzanu, ktorá sa snažila prestať s večerným prejedaním. Skúšala všetko. Motivačné videá, aplikácie na počítanie kalórií, dokonca aj hypnózu. Nič nefungovalo, až kým neurobila jednu jednoduchú vec. Preorganizovala kuchyňu. Všetko nezdravé dala do horných poličiek, kam nedosiahla bez stoličky a zdravé jedlo dala do výšky očí. Za mesiac schudla 3 kg bez toho, aby sa musela premáhať. Efekt viditeľnosti je jedno zo základných pravidiel, ktoré objavili behaviorálni psychológovia. Čo je na očiach, to robíme. Je to také jednoduché a predsa také účinné. Náš mozog je nastavený tak, že až 90% vizuálnych podnetov spracováva automaticky.
bez vedomého rozhodovania. Ako to môžeš využiť ty? Chceš čítať viac? Polož knihu na nočný stolík, nie do poličky. Daj si ju tam, kde ju uvidíš tesne pred spaním. Jedna moja klientka si takto prečítala 20 kníh za rok. Jednoducho vymenila mobil na nočnom stolíku za knihu. Chceš piť viac vody? Maj fľašu vody vždy pri sebe, na stole v práci, vedľa postele, v kabelke. Môj kamarát Peter si takto zvýšil príjem vody z 1 pohára na 2 litre denne, len tým, že mal vodu stále na očiach. Chceš cvičiť jogu? Rozlož podložku večer tak, aby bola prvá vec, ktorú uvidíš ráno. Moja klientka Jana takto začala cvičiť každé ráno. Podložka na zemi bola ako tichá pozvánka začať deň pohybom. A naopak, čo nevidíš, na to zabudneš. To je tvoja tajná zbraň proti zlozvykom. Skry sladkosti do hornej poličky, alebo ešte lepšie, nekupuj ich vôbec. Daj mobil do inej izby, keď potrebuješ pracovať. Vymaž aplikácie, ktoré ťa rozptyľujú. Spýtaj sa sama seba, čo v tvojom prostredí ti bráni v tom, čo chceš dosiahnuť. Jedna moja klientka si dokonca kúpila špeciálnu časovanú krabičku na mobil. Keď ju zatvorí, nedá sa otvoriť hodinu. Extrémne? Možno, ale funguje to. Príklad zo života. Mám kamarátku Martinu, ktorá chcela čítať aspoň 20 minút denne. Urobila, čo väčšina z nás. Kúpila si 10 kníh a všetky pekne poukladala do poličky v obývačke. Hádate správne, neprečítala ani jednu. Prečo? Lebo večer, keď si ľahla do postele a mala chuť čítať, knihy boli v inej miestnosti. A kto by vstával z postele, že? Až keď si jednu knihu položila na vankúš, začala čítať každý večer. Pretože bola na očiach, bola po ruke, keď prišiel ten správny moment. A nie len to, začala si značiť, koľko strán prečítala každý deň. Ten malý rituál sledovania pokroku sa stal ďalším vizuálnym spúšťačom, ktorý ju motivoval pokračovať. Každý návyk má svoj spúšťač. To nie je teória, to je fakt, ktorý potvrdzuje množstvo výskumov o ľudskom správaní. A väčšina týchto spúšťačov je vizuálna. Náš mozog je nastavený tak, že reaguje primárne na to, čo vidí. Vedci z MIT zistili, že až 90% informácií, ktoré náš mozog spracováva, je vizuálnych. Preto sú vizuálne spúšťače také mocné. Idú priamo do tej časti mozgu, ktorá riadi naše automatické správanie. Vidíš mobil na stole. Automaticky po ňom siahneš a otvoríš sociálne siete. Priemerný človek to urobí 58 krát za deň. Cítiš vôňu kávy z kaviarne, hneď dostaneš chuť na kávu. Tvoj mozog už vytvoril spojenie, vôňa, stiuž, odmena. Vidíš bežecké tenisky pri dverách, pripomenie ti to tvoj záväzok behať. A práve toto je kľúč k úspechu. Ak chceš budovať dobrý návyk, urob spúšťač jasný a viditeľný. Daj mu čestné miesto vo svojom prostredí. Často sa ma pýtate, ako často by som mala meniť tieto spúšťače? Odpoveď je, keď prestanú fungovať. Náš mozog sa časom adaptuje, preto je dobré občas zmeniť pozíciu alebo formu spúšťača. Ak chceš zlý návyk odstrániť, sprav spúšťač neviditeľným. Odstráň ho zo svojho zorného poľa. Výskumy ukazujú, že potrebujeme približne 20 sekúnd trenia, prekážky, aby sme sa vyhli pokušeniu. V praxi to potom funguje tak, že napríklad, ak chceš jesť zdravšie, daj si na stôl v kuchyni misku čerstvého ovocia namiesto sušienok či čipsov. Urob zdravú voľbu tou najľahšou voľbou. Jedna moja klientka si dokonca krája ovocie hneď po nákupe. Odstránila tak ďalšiu bariéru medzi sebou a zdravou voľbou. Ak chceš byť produktívnejšia, nechaj si na stole len zošit a pero, nie mobil, ktorý ťa bude pokúšať každou notifikáciou. Štúdie ukazujú, že len prítomnosť mobilu znižuje našu kognitívnu kapacitu o 10%, aj keď je vypnutý. Ak chceš udržiavať lepšie vzťahy, daj si fotku blízkych na pracovný stôl. Bude ti pripomínať, aby si im zavolala. Alebo si nastav pravidelné pripomienky v kalendári. Digitálne prostredie je tiež prostredie.
A najdôležitejšie, udržiavaj si čistý pracovný priestor. Nech je na stole len to, čo práve potrebuješ pre aktuálnu úlohu. Čistý priestor, čistá myseľ. Ako vyzerá tvoj pracovný priestor teraz? Podporuje ťa v tom, čo chceš dosiahnuť? Často dostávam otázku, čo ak zdieľam pracovný priestor s inými? Tip. Vytvor si svoju pracovnú zónu. Môže to byť len roh stola, ale nech je jasne definovaný a uprataný. Povedzme si úprimne, ak je tvoja kuchyňa plná koláčov a čokolád a ty chceš držať dietu, to je asi taká šanca, ako keby alkoholik pracoval v bare. Prostredie vždy vyhrá. Ako hovorí James Clear vo svojej knihe Atomové návyky, ak chceš zmeniť svoje návyky, zmeň svoje prostredie. A nie je to len o jedle. Tento princíp platí pre každú oblasť života. Možno si myslíš, že si pánom svojho správania. Že ty rozhoduješ. Pravda je však taká, že tvoje prostredie rozhoduje častejšie, než si myslíš. Výskumy ukazujú, že až 45% našich každodenných rozhodnutí robíme automaticky bez vedomého premýšľania. A práve prostredie je tým, čo tieto automatické rozhodnutia riadi. Neurofyziológovia to nazývajú default network. Predvolená sieť nášho mozgu, ktorá sa aktivuje, keď ideme na autopilota. Keď vojdeš do knižnice, automaticky sa správaš tichšie a cítiš sa ako študent. Keď vojdeš do fitka, cítiš sa ako športovec. Keď vojdeš do baru, máš chuť dať si drink. Psychológovia to nazývajú situačné správanie. Naše mozgy si automaticky spájajú určité prostredia s určitými rolami a správaním. Je to evolučný mechanizmus, ktorý nám pomáha rýchlo sa prispôsobiť situácii. Zastav sa na chvíľu a zamysli sa. Ako vplýva tvoje domáce prostredie na tvoje správanie? Podporuje ťa v tom, kým sa chceš stať. Prostredie ti vždy pripomína, kým si v tej chvíli. A preto, ak chceš byť človek, ktorý číta, potrebuješ knihy na očiach. Ak chceš byť človek, ktorý cvičí, potrebuješ mať športové veci na dosah. Výskumy ukazujú, že vizuálne pripomienky môžu zvýšiť pravdepodobnosť vykonania želaného správania až o 300%. Nedávno som počula príbeh od mojej klientky, ktorá sa snažila začať behať. Mesiac si dávala budík na 6 hodinu, ale nikdy nevstala. Až kým si večer nepripravila bežecké oblečenie priamo pred posteľ. Ten pohľad na tenisky ráno bol silnejší než všetky výhovorky. Po 3 mesiacoch už behala pravidelne a dokonca sa prihlásila na svoj prvý polmaratón. Spúšťače sú malé signály, ktoré spustia správanie a často fungujú nevedome. BJ Fogg, behaviorálny vedec zo Stanfordu, to nazýva prompt. Podľa jeho výskumu správny spúšťač v správnom momente je často dôležitejší než motivácia. Je to preto, že náš mozog pracuje na princípe asociácií. Keď vidí spúšťač, automaticky aktivuje spojené správanie, bez potreby vedomého rozhodovania. Ale výhodou je, že ich môžeme využiť pre seba. Napríklad, ak chceš cvičiť jogu, nech je podložka stále rozložená. Ak chceš písať, nech je pero a zošit pripravené na stole. Mám klientku, ktorá chcela začať meditovať. Vytvorila si meditačný kútik. Malý priestor s vankúšom a sviečkou. Ten pohľad na kútik jej každé ráno pripomenul jej záväzok k vnútornému pokoju. Po mesiaci zistila, že medituje prirodzene, bez potreby sa do toho nútiť. Prostredie urobilo rozhodnutie za ňu. Spojenie s existujúcim návykom, habit stacking, ďalší stupeň je pridať nový návyk na už existujúci. Napríklad po rannej káve si zapíš jednu vďačnosť. Po vyčistení zubov urob 5 drepov. Po príchode domov sa hneď prezleč do športového oblečenia. Charles Duhigg vo svojej knihe Sila zvyku tento proces nazýva habit loop. Slučka návykov, kde jeden návyk prirodzene vedie k druhému. Výskumy ukazujú, že úspešnosť nového návyku sa zvýši až o 80%, keď ho napojíme na už existujúci stabilný návyk.
Aby to bolo pre teba príjemné, spoj nový návyk s niečím, čo máš rada, čo máš rád. Ak sa učíš jazyk, spájaj to s hudbou, ktorú miluješ. Ja som takto začala s ranným písaním. Spojila som ho s mojou obľúbenou kávou a výhľadom z okna. Teraz sa na to písanie každé ráno teším. Môj kamarát Peter chcel začať behať, tak si spojil beh s počúvaním obľúbených podcastov. Teraz sa teší na beh, lebo vie, že si pri ňom vypočuje nový diel. Ako by si mohla ty spojiť svoj nový návyk s niečím príjemným? Prostredie vie návyky podporiť, ale vie ich aj sabotovať. Preto musíš odstrániť alebo ukryť spúšťače zlých návykov. Toto je princíp, ktorý psychológovia nazývajú friction, trenie. Čím ťažšie je niečo urobiť, tým menšia šanca, že to urobíš. Výskumy ukazujú, že už len 20-sekundové oneskorenie môže výrazne znížiť pravdepodobnosť nežiadúceho správania. Chceš menej sladkého? Nekupuj ho domov. Jedna moja klientka dokonca požiadala svojho partnera, aby sladkosti schovával na miesto, o ktorom nevedela. Po mesiaci zistila, že jej sladké ani nechýba. Keď nebolo na očiach, prestala naň myslieť. Chceš menej scrollovať mobil? Nedrž ho pri posteli. Poznám človeka, ktorý si kúpil budík a mobil necháva nabíjať v kuchyni. Výsledok? Lepší spánok a o hodinu viac času denne, ktorý predtým strávil na sociálnych sieťach. Chceš menej televízie? Schovaj ovládač alebo odpoj kábel. Alebo urob ako môj kamarát, dal na televízor plachtu, keď ju nepoužíval. Po týždni si uvedomil, koľko času strávil pozeraním programov, ktoré ho ani nebavili. Keď odstrániš spúšťač, odstrániš aj väčšinu pokušenia. Výskumy ukazujú, že až 70% našich zlých návykov je spustených vizuálnymi podnetmi v našom prostredí. A teraz sa zamyslí, aké spúšťače zlých návykov máš ty vo svojom prostredí? Čo by si mohla dnes zmeniť? Možno stačí presunúť jednu vec, skryť jeden spúšťač a tvoje rozhodnutia sa stanú ľahšími. Dám ti praktické príklady, ako môžeš zmeniť prostredie aj v malom byte alebo zdieľanej domácnosti. Pamätaj, že aj malé zmeny môžu mať veľký dopad na tvoje návyky a celkovú pohodu. Aj keď máš obmedzený priestor, môžeš urobiť tieto malé zmeny doma aj v práci. Výskumy ukazujú, že už jednoduchá zmena v usporiadaní priestoru môže zvýšiť produktivitu až o 20%. Kniha na nočnom stolíku namiesto mobilu. Jedna moja poslucháčka si dokonca vytvorila čitateľský kútik v rohu spálne, len stolička a lampa. Po mesiaci mi napísala, že prečítala 4 knihy, viac než za celý minulý polrok. Iná klientka si vytvorila knižný rituál. Každý večer si pripraví čaj, zapáli sviečku a číta aspoň 20 minút. Miska s ovocím na kuchynskom stole. Ak bývaš s rodinou, môžete sa dohodnúť na zdravej zóne v chladničke. Moja kamarátka Lucia to vyriešila šikovne. Spodné poličky sú plné zeleniny a zdravých snekov, sladkosti sú schované v hornej poličke v nepriehľadnej krabici. Jej deti si automaticky začali brať viac ovocia, pretože ho mali na očiach. Rozložená podložka na jogu v obývačke. Aj v malom byte sa dá nájsť kút pre cvičenie. Stačí odsunúť konferenčný stolík. Jedna moja klientka si dokonca vytvorila pohybovú zónu. Na stenu si nalepila kartičky s rôznymi cvikmi a každé ráno si vytiahne 3 náhodné, ktoré musí spraviť. Takto cvičí už rok bez výnimky. Čistý pracovný stôl bez rozptýľujúcich vecí. V práci si môžeš vytvoriť fokus zónu. Keď máš na stole určitý predmet, napríklad červenú lampu alebo špeciálny poznámkový blok, kolegovia vedia, že ťa nemajú rušiť. Môj klient Peter si takto zvýšil produktivitu o 40%. Keď má na stole svoj fokus, predmet, kolegovia mu píšu len cez chat. Fľaša vody vždy po ruke. Môžeš mať jednu doma, jednu v práci a jednu v taške. Tip od mojej kolegyne Martiny, na fľašu si napíš časové značky, kedy máš koľko vypiť. Jej sa takto podarilo zdvojnásobiť príjem vody za mesiac.
Slúchadlá na stole ako spúšťač pre sústredenú prácu. V Open Space to je nenahraditeľný pomocník. Vytvor si playlist pre rôzne typy práce, jeden na kreatívne úlohy, iný na administratívu. Tvoj mozog si časom spojí určitú hudbu s určitým typom práce. Pripomienka v kalendári, zavolať rodičom raz týždenne. Digitálne prostredie je tiež prostredie. Nastav si opakujúce sa pripomienky pre dôležité vzťahy a rituály. Môj klient Marek si takto nastavil sociálny kalendár. Každý deň má pripomienku na kontakt s niekým blízkym. Fotka s kamarátmi na stole, aby si nezabudla naplánovať stretnutie. Môžeš ju meniť každý mesiac pre novú inšpiráciu. Alebo si vytvor nástenku vďačnosti. Každý týždeň tam prilep jednu fotku z momentu, za ktorý si vďačná. Mala som známu, ktorá chcela každý deň písať, lenže jej stôl bol plný papierov, káblov a bordelu. Vždy, keď si sadla, namiesto písania začala upratovať. Keď sme stôl vypratali a nechali na ňom iba laptop a zápisník, zrazu písala denne. Po mesiaci mi povedala, že napísala viac, než za celý minulý rok. A viete, čo bolo najzaujímavejšie? Keď som sa jej spýtala, či jej chýbajú tie veci, ktoré sme odstránili, nevedela si ani spomenúť, čo tam predtým bolo. Nebolo to o jej motivácii, bolo to o prostredí. A to je kľúčové ponaučenie. Často nie je problém v tebe, ale v tom, ako máš nastavené prostredie okolo seba. Výskumy z Harvard Business School ukazujú, že usporiadané prostredie môže zvýšiť našu schopnosť vytrvať pri náročných úlohách až o 40%. Vieš, čo je absurdné? Keď si dáš cieľ, že nebudeš pozerať Netflix, ale máš gauč otočený priamo na obrovskú televíziu. To je asi taká šanca, ako snažiť sa držať diétu a bývať v cukrárni. Jedna moja klientka vyriešila tento problém elegantne. Kúpila si látku a televízor zakrýva vždy, keď nie je čas na pozeranie. Jej večerné scrollovanie kleslo o 70%. Krátkodobé triky sú super. Kniha na vankúši, ovocie na stole, tenisky pri dverách. Ale ak chceš, aby návyky prežili roky, musíš si nastaviť prostredie dlhodobo. James Clear vo svojej knihe Atomové návyky píše, že až 45% nášho každodenného správania je automatické. Robíme to, čo nám prostredie ponúka ako prvé. Preto je také dôležité, aby ti tvoje prostredie ponúkalo správne voľby. Sú na to rôzne spôsoby, ako to dosiahnuť. Poďme si ich rozobrať a možno sa v niektorom nájdeš aj ty. Pamätaj, že nejde o dokonalosť, ale o postupné vylepšovanie tvojho prostredia. Prvý je minimalizmus. Vieš, často si myslíme, že viac vecí rovná sa viac pohodlia. Ale realita je presne opačná. Čím viac vecí vlastníš, tým viac energie a pozornosti ti odčerpávajú. Každá vec, čo máš doma, od teba niečo chce. Opraviť ju, utrieť prach, niekde ju uložiť, alebo aspoň v hlave niesť myšlienku, raz to ešte využijem. Výskumy z Princeton University dokonca ukázali, že preplnené prostredie môže znížiť našu schopnosť sa sústrediť až o 30%. Mám kamarátku Zuzku, ktorá žila v dvojizbovom byte plnom vecí. Mala 3 skrine oblečenia, 5 poličiek kníh, ktoré nikdy neprečítala, a kuchyňu plnú vecí, ktoré použila raz za rok. Bola večne unavená a frustrovaná. Každé ráno strávila pol hodiny hľadaním oblečenia na ten deň, večer zaspávala obklopená vecami, ktoré jej pripomínali všetko, čo ešte musí urobiť. Až kým sa nepresťahovala do menšieho bytu a musela si vybrať, čo si vezme so sebou. Proces triedenia bol náročný. Každý kúsok oblečenia, každá kniha, každý predmet prešiel jednoduchou otázkou. Používam to? Milujem to? Nechala si len veci, ktoré naozaj používa a miluje. A zrazu mala viac energie, lepšie spala a konečne začala písať knihu, o ktorej roky snívala. Hovorí, že najväčšia zmena nebola vo fyzickom priestore, ale v jej hlave. Konečne mala mentálnu kapacitu sústrediť sa na to, čo je pre ňu naozaj dôležité.
Minimalizmus nie je o tom, že sa vzdáš všetkého a budeš žiť v prázdnej miestnosti s jednou stoličkou. Je to o tom, že odstrániš prebytok, ktorý ti len berie pozornosť. Menej vecí znamená menej rozhodnutí, menej chaosu a menej rozptýlenia. Výskumy ukazujú, že ľudia v upratanom prostredí sa dokážu sústrediť až o 23% dlhšie než v chaotickom priestore. A nielen to, štúdie z Princetonskej univerzity dokazujú, že neporiadok v prostredí zvyšuje hladinu kortizolu, stresového hormónu, čo vedie k horšiemu spánku a zníženej schopnosti robiť dobré rozhodnutia. Predstav si pracovný stôl. Jeden je zaprataný papiermi, káblami a starými šálkami. Druhý má len notebook, pero a pohár vody. Ktorý z týchto dvoch ti pomôže sústrediť sa? Jasné, ten jednoduchší. Ako to máš ty? Skús sa teraz pozrieť okolo seba. Koľko vecí v tvojom okolí ti skutočne slúži a koľko ti len berie energiu? Urob si rýchly test. Vezmi si jeden priestor, napríklad pracovný stôl, a spočítaj veci, ktoré si za posledný týždeň reálne použila. Možno budeš prekvapená, koľko vecí tam len býva bez skutočného účelu. Minimalizmus ťa učí urobiť si priestor. V byte, v hlave aj v živote. A ten priestor je vzácny, pretože ti dáva jasnosť. Menej veci umožňuje upriamiť viac pozornosti na to, čo je pre teba naozaj dôležité. BJ Fogg, expert na návyky zo Stanfordu, to nazýva environment design. Keď si zjednodušíš prostredie, zjednodušíš si aj rozhodovanie. Jeho výskum ukazuje, že každá vec v našom prostredí vyžaduje mikrorozhodnutie. Nechať alebo vyhodiť, použiť alebo ignorovať a tieto mikrorozhodnutia postupne vyčerpávajú našu mentálnu energiu. Druhý princíp je jedna miestnosť rovná sa jeden účel. Vieš, čo je najčastejší dôvod, prečo sa cítime unavení alebo nesústredení, aj keď máme čas a priestor? Lebo sme si úplne pomiešali hranice medzi tým, kde robíme čo. Charles Duhigg v knihe Sila zvyku píše o tom, ako náš mozog vytvára asociácie s prostredím. Keď robíme všetko všade, mozog stráca tieto dôležité kotvy. Je to ako keby si chcela naučiť psa, že má spať v peliechu, ale nechala by si ho spať raz tam, raz v posteli, raz na gauči, nikdy by nepochopil, kde je jeho miesto. Spálňa sa zrazu stane miestom, kde nielen spíš, ale aj scrolluješ TikTok, odpovedáš na maily a pozeráš Netflix. Zrazu si ľahneš do postele a mozog nevie, či má zaspať alebo ešte pracovať. Preto sa prehadzuješ a ráno vstávaš unavená. Neuroveda nám ukazuje, že mozog potrebuje jasné asociácie. Keď vidí posteľ, má vedieť, aha, tu sa spí. Nie, tu robíme všetko možné. Ja som si to uvedomila, keď som počas pandémie pracovala z postele. Produktivita šla dole, kvalita spánku tiež a trvalo mi mesiace, kým som tie návyky prelomila. Teraz? Spálňa je len na spánok a oddych. Žiadna elektronika, žiadna práca. Dokonca som si kúpila budík namiesto používania mobilu ako budíka, aby som eliminovala pokušenie pozrieť správy pred spaním. A rozdiel? Zaspím do 15 minút namiesto hodinového prevaľovania sa. Alebo stôl na prácu. Koľkí z nás majú na pracovnom stole tanier od včerajšej večere, otvorené Instagram okno a polku stola zapratanú vecami, ktoré s prácou vôbec nesúvisia. Potom sa čudujeme, že sa nevieme sústrediť. Výskumy ukazujú, že len samotná prítomnosť mobilu na stole znižuje našu schopnosť sústrediť sa o 20%, aj keď je vypnutý. A každé prerušenie práce nám berie až 23 minút, kým sa dostaneme späť do plného sústredenia. Preto je také dôležité mať pracovný priestor skutočne len na prácu. A gauč, ten je na relax. Ale koľkokrát na ňom robíme všetko. Pracujeme, jeme, spíme, riešime konflikty. Výsledok? Nikde sa necítiš úplne oddychnutá, lebo tvoje telo nevie, čo má na tom mieste vlastne robiť. Skús sa zamyslieť, ktoré miesto v tvojom dome ti berie najviac energie práve preto, že má príliš veľa účelov. A čo by sa stalo, keby si mu dala len jeden jasný účel? Možno by si zistila, že keď je gauč len na relax,
Konečne si dokážeš skutočne oddychnúť. Preto funguje jednoduché pravidlo. Jedna miestnosť, ani jeden účel. Spálňa len na spánok. Stôl len na prácu. Gauč len na oddych. Keď tieto hranice dodržíš, tvoj mozog si ich zapamätá. A keď si ľahneš do postele, automaticky sa prepne do režimu spánku. Keď si sadneš k stolu, mozog sa naladí na prácu. A keď sa hodíš na gauč, celé telo pochopí. OK, teraz je čas vypnúť. Môj tip? Začni s jednou miestnosťou. Vyber si tú, kde tráviš najviac času a daj jej jasný účel. Možno to bude pracovňa bez televízie, možno spálňa bez mobilu. Mala som klientku, ktorá si vytvorila kreatívny kút v kuchyni, malý priestor len na písanie a kreslenie, bez akýchkoľvek elektronických zariadení. Po mesiaci mi povedala, že napísala viac než za celý minulý rok. Toto je taký jednoduchý trik, ktorý ti okamžite zvýši kvalitu spánku, sústredenia aj relaxu, bez toho, aby si musela kupovať nové návyky alebo drahé aplikácie. A najlepšie na tom je, že to môžeš začať robiť hneď dnes. Často sa ma ľudia pýtajú, čo ak bývam v malom byte a nemôžem mať samostatnú pracovňu? Odpoveď je jednoduchá. Aj malý priestor môžeš rozdeliť na zóny. Napríklad roh obývačky môže byť tvoja pracovná zóna, kde máš len pracovný stôl a potrebné veci. Keď tam sedíš, tvoj mozog vie, že je čas na prácu. A ďalší spôsob sú viditeľné pripomienky identity. Vieš, ako často sa stratíme v každodennom chaose? Ráno vstaneš, zapneš mobil, riešiš povinnosti, odpovedáš na správy. A tvoja dlhodobá vízia, tvoje prečo, sa niekde cestou stratí. James Clear to nazýva identity-based habits. Návyky založené na identite sú silnejšie než tie založené len na cieľoch. Psychológovia to vysvetľujú tak, že keď sa zmení tvoja identita, zmena správania príde prirodzene. Je to ako keď sa niekto začne považovať za bežca. Už nemusí bojovať s motiváciou ísť behať, pretože to je jednoducho to, čo bežci robia. A tu prichádzajú na scénu viditeľné pripomienky identity. Sú to malé vizuálne signály, ktoré ti každý deň hovoria: hej, toto si ty, toto je smer, ktorým ideš. James Clear vo svojej knihe Atomové návyky píše, že zmena identity je kľúčom k dlhodobej zmene správania. A práve prostredie je tým zrkadlom, ktoré ti túto identitu neustále pripomína. Výskumy v oblasti neuroplasticity ukazujú, že opakované vizuálne podnety môžu doslova premodelovať náš mozog a zmeniť to, ako vnímame sami seba. Môže to byť niekoľko vecí a ja ti dám konkrétne príklady, ktoré sa osvedčili mne aj mojim klientom. Najprv si ale povedzme, aké sú najčastejšie otázky o identite a návykoch. Prvá otázka. Ako dlho trvá, kým sa nová identita stane prirodzenou? Výskumy ukazujú, že to môže trvať od 21 do 254 dní, priemerne okolo 66 dní. Ale to nie je to podstatné. Dôležité je začať s malými krokmi a mať vizuálne pripomienky. Druhá otázka. Čo ak sa mi nedarí? To je normálne. Každý občas zlyhá. Dôležité je mať svoje pripomienky identity stále na očiach. Napríklad motivačný citát, ale nie hociaký z Pinterestu. Vyber si vetu, ktorá ťa reálne zasiahne. Takú, ktorá ti v hlave zaznie vždy, keď ju vidíš. Napríklad, som človek, ktorý to nevzdáva. A daj si ju na stenu alebo ako pozadie mobilu. Moja klientka Petra si dala na zrkadlo v kúpeľni citát: každý krok sa počíta. A hovorí, že to zmenilo jej ranné rutiny. Už sa nevzdáva, keď sa jej nechce cvičiť, pretože vie, že aj 5 minút je lepších ako nič. Alebo fotka z cieľového momentu. Možno je to fotka teba v behu, ak sa pripravuješ na polmaratón. Alebo obrázok miesta, kam chceš cestovať, keď ušetríš peniaze. Tvoj mozog si ju spája s budúcou identitou a tým sa ti bude ľahšie držať smeru.
Výskumy ukazujú, že vizualizácia cieľa zvyšuje pravdepodobnosť jeho dosiahnutia až o 42%. Zastav sa na chvíľu a zamysli sa, akú fotku by si mohla dať na stenu ty. Čo je tá budúca verzia teba, ku ktorej kráčaš? Poznám ženu, ktorá chcela začať podnikať. Namiesto klasickej fotky si vytvorila vision board svojho budúceho podnikania s obrázkami svojho vysnívaného pracovného priestoru, značky, zákazníkov. Po roku mala vlastnú firmu presne takú, akú si predstavovala. Alebo si urob tabuľku progresu, jednoduchý vizuál, kde si každý deň odškrtneš, čo si spravila. Možno je to tréning, možno stránka v knihe, možno nový príspevok na sociálne siete. Tá tabuľka ti hovorí, pozri, ty si niekto, kto robí pokroky. BJ Fogg, autor knihy Tiny Habits, tomu hovorí shine. Moment, kedy sa pochváliš za malý úspech. A práve tieto malé momenty budujú tvoju novú identitu. Vedci z Harvardskej univerzity zistili, že sledovanie pokroku zvyšuje pravdepodobnosť dosiahnutia cieľa až o 40%. Nie kvôli samotným číslam, ale práve kvôli posilňovaniu identity človeka, ktorý sa posúva vpred. Viditeľné pripomienky identity fungujú ako také majáky v hmle. Keď sa stratíš, vrátia ťa späť. Keď máš pocit, že sa ti nechce, pozrieš na stenu a tvoja vlastná identita ti pripomenie. Hej, toto je tvoja cesta. Ty si človek, ktorý sa hýbe vpred. Spomeň si na moment, kedy si sa cítila najviac sama sebou. Čo ti vtedy pripomínalo, kto skutočne si? Psychológovia to nazývajú identity priming. Keď vidíš symbol svojej identity, tvoj mozog sa automaticky naladí na správanie, ktoré s tou identitou súvisí. Je to ako keď si oblečieš športové oblečenie. Automaticky sa cítiš viac fit, viac pripravená na pohyb. Alebo keď si sadneš za čistý pracovný stôl s pripraveným notebookom, okamžite sa cítiš profesionálnejšie. A to je dôležité, aby si nezabudla, že návyky nie sú len o disciplíne, ale hlavne o tom, kým sa stávaš. Charles Duhigg v knihe Sila zvyku píše, že až 40% našich denných činností sú návyky. To znamená, že 40% tvojho dňa buď buduje, alebo ničí tvoju vytúženú identitu. A každý predmet v tvojom okolí je ako malé pripomenutie. Buď ťa posúva k tej verzii seba, ktorou chceš byť, alebo ťa drží pri starej identite. Prepojenie prostredia a identity. Každý predmet okolo teba niečo hovorí. A každý z nich je buď tichým spojencom, alebo sabotérom tvojich cieľov. Výskumy v oblasti environmentálnej psychológie ukazujú, že naše okolie má priamy vplyv na to, ako vnímame sami seba a ako sa správame. Kniha na stole hovorí, som čitateľ. A nie je to len symbolické. Štúdie ukazujú, že ľudia, ktorí majú knihy viditeľne vystavené, čítajú v priemere o 30% viac. Tenisky pri dverách hovoria, som športovec. A každý pohľad na ne je ako malé pripomenutie tvojho záväzku k zdravému životnému štýlu. Čistý stôl hovorí, som človek, ktorý má jasno. A výskumy potvrdzujú, že usporiadané prostredie vedie k lepšiemu rozhodovaniu a vyššej produktivite. Prostredie je billboard tvojej identity a ty rozhoduješ, čo na ňom bude napísané. Pozri sa teraz okolo seba. Čo hovoria veci vo tvojom okolí o tebe? Podporujú ťa v tom, kým sa chceš stať, alebo ťa ťahajú späť k starým návykom. Poznám muža, ktorý chcel prestať tráviť večery na telefóne. Dal mobil do zásuvky a kúpil si budík. Výsledok? Začal večer čítať a časom napísal knihu. Nie preto, že zrazu mal viac disciplíny, ale preto, že zmenil prostredie. Alebo moja kamarátka Jana, ktorá chcela začať meditovať, vytvorila si v rohu spálne malý meditačný kútik s vankúšom a sviečkou. Ten kútik sa stal tichým pozvaním k rannej meditácii. A moja klientka Petra, ktorá chcela začať písať, vytvorila si písací kútik s malým stolíkom, lampou a obľúbeným perom.
Teraz píše každé ráno, pretože ten kútik je ako tichá pripomienka jej spisovateľskej identity. Predstav si, že chceš byť minimalistka, ale bývaš v byte, ktorý vyzerá ako sklad z IKEA. To je asi taká šanca, ako keď si povieš, že chceš zdravo žiť a tvoja chladnička je plná koláčov od babky. Aký je prvý malý krok, ktorý môžeš spraviť dnes, aby tvoje prostredie lepšie odrážalo človeka, ktorým sa chceš stať? Možno je to vyčistenie jednej poličky, možno odstránenie aplikácií zo smartfónu, ktoré ťa rozptyľujú, alebo vytvorenie malého kútika pre tvoju novú identitu. Záver je, že ty si architekt svojho prostredia. Každá vec, ktorú pridáš alebo odstrániš, je ako malý hlasovací lístok za tvoju budúcu identitu. A tieto hlasy sa sčítavajú. Každý deň, každú hodinu formujú to, kým sa stávaš. Ak si z tohto podcastu odnesieš jednu myšlienku, nech je to táto. Nie vôľa, ale prostredie rozhoduje. Výskumy ukazujú, že až 90% našich rozhodnutí je ovplyvnených prostredím, nie našou motiváciou či disciplínou. To znamená, že ak chceš zmeniť svoje návyky, začni zmenou svojho prostredia. Preto sa nespoliehaj na motiváciu, tá sa minie. Namiesto toho si navrhni prostredie, ktoré ťa bude viesť a správne rozhodnutia sa stanú najľahšími. Začni malými krokmi. Vyber si jeden priestor, ktorý chceš zmeniť. Možno je to tvoj pracovný stôl, možno kuchyňa, možno spálňa. Pamätaj, že každá zmena v prostredí je investíciou do tvojej budúcej identity. Malé úpravy v priestore rovná sa veľké zmeny v tvojom živote. Pamätaj, že nie je potrebné prerábať celý byt naraz. Stačí začať s jedným kútikom, jednou poličkou, jedným stolom. Každá malá zmena v tvojom prostredí je krokom k človeku, ktorým sa chceš stať. Ďakujem, že si bola so mnou aj dnes. Verím, že už pozeráš na svoju kuchyňu, obývačku či kanceláriu úplne inak. Daj si teraz chvíľku a prejdi si v hlave priestory, kde tráviš najviac času. Ktorý z nich najviac potrebuje zmenu? A aký prvý malý krok môžeš urobiť už dnes, aby tvoje prostredie začalo pracovať pre teba? Nie proti tebe. V ďalšej epizóde sa pozrieme na to, ako si udržať motiváciu, keď nadšenie vyprchá. Pretože každý z nás začal niečo s veľkým zápalom a po týždni či mesiaci sme zistili, že energia je preč. Ako to zvládnuť? O tom bude nasledujúci podcast. A ak chceš už teraz začať s úpravou svojho prostredia, mám pre teba 3 jednoduché výzvy na tento týždeň. Prvá, vyber si jeden priestor a odstráň z neho 3 veci, ktoré nepodporujú tvoje ciele. Druhá, vytvor si aspoň jeden vizuálny spúšťač pre návyk, ktorý chceš budovať. Môže to byť kniha na vankúši, tenisky pri dverách alebo motivačný citát na zrkadle. A tretia, identifikuj jednu miestnosť, ktorej chceš dať jasnejší účel. Začni s malými zmenami, ktoré podporia jej hlavnú funkciu. Ak chceš ísť ešte hlbšie a naučiť sa, ako nezomrieť s nevyužitým potenciálom, ale nemáš čas čítať, pridaj sa ku mne na Hero Hero. Tam si každý týždeň podrobne rozoberáme slávne knihy ako Atomové návyky od Jamesa Cleara. Knihy, ktoré nám pomáhajú posúvať sa a meniť naše prostredie tak, aby pracovalo pre nás, nie proti nám. Takže nezabudni tieto 3 kľúčové body. Prostredie je silnejšie než vôľa. Každá zmena v prostredí je investíciou do tvojej budúcej identity. A najdôležitejšie, nemusíš meniť všetko naraz. Stačí začať s jednou malou zmenou. Staň sa architektom svojho života. Začni už dnes jednou malou zmenou vo svojom prostredí. Pretože ako hovorí James Clear, ty nerozhoduješ o svojich návykoch, tvoje prostredie to robí za teba. A my sa počujeme v ďalšej epizóde. A to je pre dnešok všetko. Ďakujem, že si počúval. Ak chceš pokračovať v tejto ceste, nájdeš ma na YouTube aj Spotify. Stačí si vyhľadať tento podcast. Každý mesiac na Hero Hero podrobne rozoberáme knihy, ktoré nám dávajú návod, ako objaviť svoje silné stránky a využiť ich naplno. A ak chceš byť so mnou v kontakte každý deň,
Sleduj ma aj na Instagrame. Pamätaj, svoj potenciál máš už v sebe. Je čas ho naplno využiť. Počujeme sa v ďalšej epizóde.